3, 2, 1, štart! Prievidskí vytrvalostní bežci si v zimných mesiacoch našli už pred rokmi zvláštne miesto na trénovanie. Z tréningu Ondreja Hanzlíka s priateľmi sa stali preteky, aké by sme ťažko hľadali v bežeckom kalendári. A nie je to len nejaký beh, je to maratón. 9. ročník prievidskej chodby sa konal v sobotu 8. februára v priestoroch základnej školy na Dobšinského ulici v Prievidzi. Na štart sa postavili dve dámy a 11 mužov. Počet je vzhľadom na charakter trate obmedzený. Maratóncov čakalo 42 195 metrov na 135,7 metrov dlhom úradne premeranom okruhu. Keďže je tých okruhov 311, po hodine sa mení smer. Víťazkou ženskej kategórie sa stala Eva Sajdlová, ktorá je prezidentkou slovenských zberačov maratónov. Má ich za sebou už 279. Sobotnejší bol v rámci prípravy na aprílový bostonský maratón. U mužov už piaty raz zvíťazil domáci bežec a organizátor maratónu Ondrej Hanzlík. Druhému Tománekovi ušiel časom 3 hodiny a 6 minút o viac ako 20 minút. Už 5-ročný traťový rekord tento raz odolal. Drží ho Daniel Orálek z Brna výborným časom 2 hodiny 41 minút. Okrem prezidentky bežal aj prezident zberačov maratónov Alexander Simon zo Žiliny. Ten ich má na konte rekordných 754. Podujatie sa vydarilo, pribudli nejaké plusgiere, ale na to sú maratónci zvyknutí. Už po dobehnutí mysleli na ten nasledujúci.